Takže vítam vás na mojom YouTube kanáli. Dneska si spravíme výklad kolektívny. Máte v dispozícii 3 balíčky. Prosím, vyberte si jeden balíček, ktorý s vami najviacej rezonuje. A ja som veľmi zvedavá, pretože idem pracovať s balíčkami, ktoré sa mi veľmi páčia, ktoré som si vybrala. A teda pozrieme sa na nejaký odkaz, ktorý by ste si mali práve teraz vypočuť, čo ťa čaká dobré, alebo čo teraz momentálne potrebuješ proste počuť, niečo žiješ, niečo prežívaš a potrebuješ proste vedieť, že čo a ako teraz ďalej. Takže balíček číslo 1, číslo 2, číslo 3 a pojeme sa na to pozrieť. A budeme to tu naťahovať ako babkine gaťky. Pozrieme sa na odkaz pre balíček číslo 1. Ten, kto si vybral balíček číslo 1. Král mincí. Čo si máš vypočuť? No... Možno, že sa obávaš, že či niekedy budeš mať nejakú stabilitu, hej, či sa niekedy o teba niekto postará, či tam niekedy bude niekto taký, kto pre teba postaví ten svoj dom alebo hrad, niekto, kto bude pokojný a bude, možno to znie blbo, ale finančne zabezpečený, lebo povedzme si pravdu, ja neviem, že či si tí ľudia, niektorí už myslia v dnešnej dobe, že proste ženy sú zlatokopky, ale není všetko o zlatokopkách, hej. Zlatokopky sú podľa mňa tie, ktoré naozaj nie sú z čistej lásky v tom vzťahu, ale naozaj bažia po peniazoch, ale ženy môžu túžiť naozaj po niekom, kto je zabezpečený, pretože tak to bolo vždy, že jednoducho tá žena sa starala o tú domácnosť, o tie deti, o to, aby bolo doma navarené, opraté, a o to, aby proste ten muž, keď príde domov, aby tam mal tiež to teplo domova, hej. A takisto aj žena má právo mať pri sebe muža, ktorý sa vie postarať, lebo pozrime sa na to dneska, sú tí chlapi akí, proste tí chlapi sú leniví, nechce sa im, nadávajú, namiesto toho, aby zdvihli rytia a popracovali na sebe, alebo ani nemajú chuť pracovať na sebe, im to vlastne úplne jedno, čo tá žena má doma, proste im je to jedno. A ja ťa chcem uistiť, že áno, že aj ty budeš mať pri sebe takéhoto muža, ktorý sa raz o teba bude takto pekne starať a ktorý ti zabezpečí to, že ten domov budeš mať a ty budeš sa v tom dome starať o to, aby tam bolo príjemne. A príde to, len možno, že na to dlho čakáš. Neboj sa, všetko je správne načasované, dobré? Možno to bude trvať niekoľko rokov. Ja to tu navidím tak na 11. apríl až 10. máj, takže možno to bude za rok. Dobre? Za rok možno od toho 11. apríla do 10. mája možno spoznáš niekoho naozaj, kto bude taký a ty budeš naozaj prekvapená, že niekto taký sa ešte našiel. Takže vôbec by som nevešala hlavu. Na všetko je správne načasované a není to vždycky v tvojich rukách. Dobre? Myslí na to. Dôveruj tomu procesu. Dobre? Ono si to vyžaduje čas.
Hej, vytrvalosť. Proste, keď ty chceš niekoho takéhoto, tak ho nenájdeš tak, že ho budeš naháňať. Ten človek príde sám za tebou. A príde v ten správny čas. Dobre? Bude to pomalé, bude to chvíľu trvať, ale treba byť vytrvalý. Dobre? Dôveruj tej svojej intuícii, tomu procesu. Ono to príde. Takže toto bol balíček číslo 1, odkaz pre balíček číslo 1 pre teba, ktorá si vybrala balíček číslo 1. Čaká ťa niečo pekné, môže to bude trvať fakt, že ten rok budeš to mať až niekedy budúci rok. Dobre si zapíš tento dátum medzi 11. aprílom až 10. májom. Pravdepodobne by to tak malo byť a príde to. Dobre? Pozrieme sa na balíček číslo 2, môj nový balíček, z ktorého mám teda naozaj veľmi veľkú radosť. Takisto aj ten balíček predtým je nový a takisto aj tento. Strašne krásne kresby sú tam. Tento balíček je o čarodejnice. Ja nehovorím, že som čarodejnica, ale veľa sa riadím svojou intuíciou. Aj keď možno niekedy jej nechcem moc veriť, pretože však ne každý si chceme priznávať to, čo naozaj cítime. Takže niekedy proste chceme radšej si vybrať tú ľahšiu cestu, to, čo nám hovorí tá hlava, jak proste počúvať svoje srdce a riadiť sa tým srdiečkom. Takže balíček číslo 2, aký odkaz tu máme pre teba? Máme tu súd, máme tu posledný súd, balíček číslo 2. Takže tu na odkaz pre teba. Budeš sa určite rozhodovať, hej. Je to, by som povedala, pôjde to z tvojho vnútra. Posledný súd je o tvojej duši, o tom, že je treba sa prebudiť, dobre? A rozhodnúť sa. Tu už, ja by som tu listy späť není, tu treba naozaj spraviť to rozhodnutie, dobre? Keď prídeš k tomu rozhodnutiu, tak príde niečo nové, dobre? Čo jednoducho už na teba čaká. Ty len musíš spraviť to rozhodnutie. Možno ti to chvíľku bude trvať, možno vďaka tomuto na to dojdeš hneď, ale vďaka tomu sa tie veci pohnú tak, ako majú, čo už je ti proste dané, dobre? Ona tiež je, pozri, ako krásne vyzerá, ako sa tam hraje s tým pierkom, má v ruke pierko, dobre? Takže ona tam má aj tú nádej, aj tie kvietky sú tam krásne, aj tá mačička tam je. To je to tvoje vnútro, tá krása, ktorá je v tebe, dobre? Ona je spokojná, ona vyzerá šťastná, sú tam okolo nej blíšťajú hviezdičky. Lebo tak to má byť, ono to má prísť. Toho sa netreba báť. Ten posledný súd tam je pretože on musí prísť, aby si ty uvedomila, že toto je to načasovanie, aké má byť, že ty jednoducho musíš spraviť to rozhodnutie. Dobre?
tá duša potom kričí tvoja, aby si spravila to rozhodnutie. Hovorím, možno ti to bude chvíľu trvať, lebo niekedy nám tá hlava niekedy nepustí nás. My proste chceme mať radšej, my si radšej v hlave vytvoríme nejaké svoje vlastné predstavy, ako to chcem mať a teraz mi to takto vyhovuje, takto to chcem mať a udržovať to, hej. Niečo, čo možno není úplne to, čo sa zhoduje s tým, ako to máme vnútri, v tom v našom srdci, a ako by chcela, ako chce tá naša duša a ako to tam proste má byť. Možno to naozaj bude chvíľu trvať, kým to pochopíš, ale ono, ten posledný súd príde. A až keď to príde, vtedy to pochopíš, že tak to skutočne malo byť. Takže aký odkaz tu je pre teba? Odkaz pre teba je: rozhodni sa. A rozhoduj sa dušou. Tá duša ťa k tomu vyzýva, aby si sa rozhodla. Nie tá hlava. Tá hlava ti bude hovoriť: nerob to pre Boha, veď takto je to v pohode. Takto mi to vyhovuje. Aj keď nie som šťastná, ale proste aspoň radšej zrnko, radšej budem mať zrnko, keď nemôžem mať celý koláč, tak aspoň to zrnko budem mať. Lenže tento posledný súd, čo príde, tak ten ti ukáže, že to zrnko ti nebude stačiť. Ty potrebuješ mať to, po čom váži tá tvoja dušička. Dobre? Takže rozhodni sa. Rozhodni sa a rozhoduj sa dušou. Ak to nespravíš, tak sa budeš stále točiť. Ten posledný súd tam už je pripravený pre teba. Balíček číslo 3. Poďme sa pozrieť na tvoj odkaz. Nebudem brať túto kartičku, ktorá mi vypadla, že som sa riadne ani nenapojila na balíček číslo 3 a už mi tu vyskakujú kartičky. Takže poďme sa pozrieť na odkaz pre teba, ktorý si vybral môj balíček číslo 3. Alebo ktorá si vybrala môj balíček číslo 3. Poďme sa pozrieť, čo tu máme pre teba, aký odkaz. A je to karta, ktorá mi vypadla, takže ona tu mala byť. No a je to karta diabla. Dobre, a na spodu balíčku máme kartu mesiaca. Ja si myslím, že by si sa mala odpútať od niečoho, čo ti proste nepatrí. Toto sú veci, ktoré ťa ťahajú dole. Ten diabol tam má pripútané tieto svoje kostričky. Dobre, tá diablica. V ruke si drží víno a niekomu tu vyslovene si tým pije krv. A tie kostričky už sú úplne vyschnuté a proste len tu sedia a čakajú na nič. Ich život už dávno skončil, oni už sú a už sa tam nič nedá čakať a proste tu na to treba ukončiť. Odkaz pre teba: zbav sa niečoho, čo ti proste nepatrí. Toto není tvoja energia. Pozrela som sa na spodok balíčku, pretože ma veľmi zaujímalo, že trošku viac sa o tom dozvedieť a vyšiel mi tu mesiac a proste ty žiješ v strachu, ty máš nejaké ilúzie v niečom a proste to je ten diabol, dobre? Takže zbav sa toho. Odpínkaj všetko takto, všetko, čo ťa ťahá dole, čo ti nerobí dobre. To nikam nepovedie, toto vôbec. Tá tvoja intuícia ťa povedie, počúvaj tú svoju intuíciu, dobre, toho diabla daj preč. Tu nám máme kartu kozorožca.
pre teba bude dôležitý dátum od 22. decembra po 20. január. Dobre? Takže toto je pre teba odkaz. Odpútať sa a v tomto dátume sa niečo stane. V tomto termíne. Tento rok, 22. december až 20. január. Odpútaj sa od toho diabla, od svojich závislostí, od vecí, ktoré ťa ťahajú dole. Proste pusti to. Sú to iba strachy, sú to tvoje ilúzie, robíš si to v tej hlave, máš tam tú intuíciu, tak proste ju počúvaj. Lebo budeš takto pozerať, ak tá kostrička pozerá, že čo to sú to? Že ja som úplne taká sprostučka teraz. Musí, lebo proste sa nevieš zbaviť toho diabla. Dobre? Takže toto. Toto je úplne jasný odkaz. Nebudem ho už ani viacej rozmazávať. Ťažko sa možno nad tým premýšľa, že čoho sa mám zbaviť. Ty to veľmi dobre vieš. Čoho sa máš zbaviť. Len sa bojíš. A to robí ten diabol. Dobre? Takže zbav sa to 22. december až 20. január sa odkryje, čo je teraz ešte zakryté. To je odkaz pre teba. Dobre, ja si myslím, že tie odkazy boli dosť jasne povedané. Verím tomu, že ste sa tam našli. Ak nie, tak to není pre vás a dajte si spraviť osobný výklad. Ja vám veľmi rada spravím. Prajem vám ešte pekný dníček. A chcela by som, uvidím, že ako mi to bude vychádzať časovo. Chcela by som potom ešte spraviť vlastne výklady na budúci týždeň pre znamenia. Dúfam, že mi to časovo bude vychádzať. Ak nie, tak to rozdelím na 2 videjka. Ale teda budete sa mať na čo tešiť. Prajem vám ešte krásny zvyšok víkendu a ahojte.